Čau, tu je Freddy Epic Games a vítam vás u prvého dielu z Let's Playu série alebo niečo také. Je to Prison Architect. V mojom predošlom kanáli som tam robil len jeden diel, to len také tutoriál, to bol zlý. Ale dneska to bude lepšie. Takže ja som si to zletal, v off-screene som si vypravil takúto väznicu. Takže, jak vidíte, tuto je holding cell. Ďalej, a ešte hlavné je to, že mi sa nedá zmeniť ten jazyk. Takže, už to funguje, lebo asi neviem, pred niekoľkými dňami to tam nefungovalo, že tí väzni neišli do svojich cel, alebo kuchári nevarili, niečo také. No, ale teraz to bude fungovať, môžeme ísť na to. Tak, pustíme čas a urobíme nasledujúce veci. Recepcia, office a ďalšie veci. Môžete si pozrieť. Tak, no prvé, čo musíme urobiť, je jediné. A to je Dosť to robím takúto dráhu, ako dúfam. Dráhu. Až sem. To bude ďalšie. Dobre. A tuto. Takže to bude tak ľahké. Potom toto tu urobíme, potom toto tu. Ľahké. A potom si zoberieme toto. Bude ešte lepšie. Tak. Musíme sa to urobiť. Tak. Čo ešte dáme tu dať? Tak. Dobre. Takže toto bude len taký kratší diel, taká úvodná časť. Takže a ešte jedna vec, že Minecraft, nebol to Minecraft, bol to jeden môj server. A viete čo sa mne a Banimu stalo? No poviem to vám. Ja s Banim sme si postavili Nether portal. A keď sme do toho vošli, tak sa diali nejaké divné veci. To neviem povedať také, lebo... No a nakoniec, jak on umrel, tak mu to napísal skóre, ktoré uvidíte teraz. Chce sa mi hovoriť teraz, takže... Také to bolo skóre. Ja som povedal, že... Čože? Ja sa pýta, že čo? Nechápem. To znamená, že to som napísal skôr a tak ďalej, ale potom sme zistili jedno. A to bolo, že keď umrel, teleportol som ho ku mne. A v tej chvíli nám to ubralo veľmi veľa hunger baru. A nakoniec, ako sousto, stalo to, že keď on bol v tom čase, keď bol pri tom odchodu do lávy, ako sa to hovorí, tak vtedy ho to buchlo a spadlo do lávy, a že čože. Vtedy sme sa odpojili, konec. A potom sme sa postrali. Sme sa báli jak blázon, že čo to je, ja sa bojím, čo sa stalo. To sa nikomu nestalo. Keď poznáte Snajloviča a máte aj na jeho fórum mu toto, že ste zaregistrovaní, tak to napíšte, lebo toto je veľmi hlavné. To je hlavné jak prípad. Pravda, normálne kokos, ja som sa bál tak, ja som sa tak bál, jak blázon. Už to nechcel hrať. Aj pán Freddy povedal, survival servery.
na hovno. Budem hrať radšej niečo iné. Takže nejaký tento človek sa sťažoval, že radšej nechcú diamanty v tomto warp doli a že radšej survival, no radšej survival nie, lebo by sa diali divné veci. Tak keby si hral ešte do toho single player, tak je to ešte horšie. Shut up, OK. No dobre, radšej. Táto je taká malá sprchička. A som zabudol, že je tam to ľahko. Tak som to zabudol, že damn. Ok, tak vidíte, toto je jak, to hodíme, jahar, a bokom. Takže vidíte, tak to vyzerá. No a to bol náš príbeh, to ste teraz počuli. Kvôli tomu nebudem hrať. Vanilla mapy. OK. Čo je? Prič. Dobre. Budem také krátke video. Nech sa to dokončíme nejaké veci a poďme. OK. Dobre. Keď sa vám niečo takéto stalo, tak mi to napíšte do komentárov, lebo... Kokos. Báni sme sa báli, ako ako. A keď sme veľkí chlapi, aj keď sa nikdy neposereme, ale s touto sme sa skoro poserali. A to hovorím vážne. Už sa dá robiť. A táto vec vtedy nefungovala, ja som nechápal prečo. Nechápem prečo. A potom som zistil jediné, a to je, že tvorcovia hry, Intervision, nech to volám, mali jednu chybu, ktorú urobili, ale už ju opravili. Veľa ľudí sa na to sťažovalo. A ja. To som to radšej nehral, až potom už to fungovalo. Super, a tu si to celé zaplníme. Už to je celé zaplnené, ja to bude teda rozhodný diana. Dokončené. Mal šabr. Malinko. Dobre. To je dodávať? Tak. Môj príbeh v Minecrafte. A ešte na Snailové video, to je ten remake prvej časti, tam môžete vidieť aj komentár a to bol ten môj komentár. Wow! Oh shit. Shit. To som nechcel. Som nechcel hľadať, že to tam. Pretože mi to nefunguje, že to malo byť odkladované. Tam jedno svetelko. Použiješ, to není na väčšine niečo nejakého vedenia. Tak, extravagant a toto. A Banglow. To som potreboval. Banglow. OK.
V ďalšom dieli tu bude s nami hovoriť aj pán Super Videos. Takže bude zábava. Budeme sa tam rozprávať o nejakých opadinách a tak ďalej. No. Môžeme to zatiaľ nechať, aby to fungovalo. Tak sa to nič nerobí. Vypneme elektriku. Všetko tu funguje a naposledy. Ide veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. Toto musím robiť. Tak, tu to je celý. Tady je plazan. Á, už sú tu. Konečne. Ok, máme 8 z 8. Z 8, ok. Takže potrebujeme solitárku, ktorá bude tu. Táto solitárka. Táto máme solitárku. Dobre. Tak po každej je toto. To je veľmi rýchlo, ale si to myslel, dobre, jedno. Dve. Tretie. Toto by mali byť solitári. Ne, solitári. Visitation a common room, dobre. Takže common room, keď sa bude robiť tu. Bude robiť common room. Kde by sa to mohlo robiť? Neviem, tu budeme takú veľkú vec. Ne, common room a ďalšie veci urobíme v ďalšom dieli, ok? Teraz už fakt, nemám čas. Musím počkať, až sa to dokončí. A to je nefungujú. Čo robíš? V ďalšom dieli si tu dám ďalšie granty, ktoré budú také super, ultra, mega granty. To je také... Ďalšie granty. Ok? Ďalšie granty budú v ďalšom dieli. No tak čo bude robiť tento? Psychologiu a education. Môžem všetko. Šup, šup. A šup. Dobre. Ok, jdu jesť. Večera. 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 Ok, sme ostali na samotke. Môže, že sme ostali na samotke.
Dobre, nic znamenalo, ako tohoto. Taut. Quick, rýchle, ja to vezmem. OK. Ešte späť. Takže tam funguje. Takže ďalší diel by mohol byť, keď budeme mať v tomto videu 5 lajkov, aj začiatok. Evo máme menej autobiotilov, no? A ešte, neviem, keď to bude, to urobím asi za niekoľko rokov, urobím jedno video, čo nenávidím na hejteroch, alebo na týchto ľudí, ktorí hejtujú. Prvé je to, teraz to poviem taká trailer, že prvé, čo nenávidím na nich je, že bezdôvodne len tak dávajú dislajky. Neviem kvôli čomu, len takže... Takže takéto, že... Ja som postavený, že tak neviem, jak... Ešte takýto. Nechápem hejterov. Nechápem. Ja neviem prečo. White sofa. Radio. A drink machine. Čekaj, môže. Vlastne. Môžu 8 a za chvíľku už bude končiť celý diel. Tento tower cement, poď sem. OK, som späť, takže mi to spadlo. No a sme v tom, sme tam, kde sme boli. Chvíľku. Aspoň, že sa mi to savelo predtým, tak som to doťahol až sem, tak to vyzerá. Číslo už máme. Všetko si to môžeme kúpiť, sme páni. Oh yeah, pánové! OK, a 0. A už teraz máme ďalších cementov. To je len jedno. No čo budeme na ďalšom? Sekurita. Vidíte, funguje? Musí byť tento. Nič. Hold. To bude snúť, to sme prdali potom on bol. Stoko. Jaj. Že keď bude na samotke, tak mu to nič nezmení, tak jeho to ani nezmení, že? No, môžem to použiť, ale bude robiť. Nechám tady. Máme tu ďalších party, máte tu nových kamošov. No a budeme robiť.
Dobre. Oh my god, jeden ide na race. Dobre. Ideme sa. Goodwin? Ne. Tento ne, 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 ne. Ďalej. Ne, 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 ne. Len tu. Ne, ne. Dobre, tak tento pôjde a tento pôjde preč. Ok, musím dať shakedown. A ešte nezabudli. Tak. Ešte tuto môže byť, ešte tuto bude. A ešte tuto bude, haha. Ešte tuto je. To funguje? Kde je to postavené? Oh, shit. Shit. Čo? Teďka nefunguje dobre. Tak oni môžu utracať na jarde a my to budeme hneď to opravovať dobre. A tie postavené, no tu vole. Cello black. A je to oblacked. Tak, je. Ako funguje, jo. Super, takže ak sa vám video ľúbilo, dajte like, odber. Ak sa vám neľúbilo, tak sa poďte pozrieť kolegovia. No a... No, neviem, čo má robiť. No tak, tak. Budeme u konca, budeme končiť celý prvý diel. Takže keď sa vám ľúbil, áno, viem, že už rozprávať. Takže... No. Neviem čo robiť. Tak. Bomba! Škoda. Už sa video pridal. Medzi tu robím jedné veci a to sú jaj, lol, lel,